Dobrý deň. V úvode by som sa vám rád predstavil, volám sa Michal a som jedným z tvorcov nápadu. Tým druhým je môj brat Juraj. Tak ako mnoho myšlienok, aj tá naša vznikla úplnou náhodou pri hľadaní niečoho úplne iného. No čím ďalej sme nad ňou premýšľali, tým viac sa nám páčila. Jej výsledkom je produkt aj dizajn zároveň. Tento dizajn je natoľko univerzálny, že je pomocou neho možné vyrobiť nepreberné množstvo vecí od stavebnice cez dom až po detské ihrisko. Samozrejme je toho oveľa viac. Všestrannosť nášho produktu je z hľadiska obchodu dôležitá, nakoľko sa nechceme zamerať na jediný segment trhu, ale osloviť ľudí z rôznych odvetví. Tak uzrel svetlo sveta multifunkčný panel Chili Point v rôznych tvaroch i povrchových úpravách so zateplením aj bez. Mechanicky odolný, tvarovo a UV stály, ľahký panel s dlhou životnosťou. Veríme, že náš produkt dá ľuďom krajší pohľad na veci okolo seba. Takže ak bude chcieť od nás zákazník niečo pekné, funkčné a všestranné, ponúkneme mu Chili Point.